Vás vítame. Tak vám predstavím týchto našich judistov, už z Vojína. Je to Sofia Kanátová, trojnásobná majsterka Slovenska v jude. A Jaroslav Kanát, ktorý je takisto tretie miestna majsterka Slovenska a povyhrával aj niektoré medzinárodné súťaže ako v Luxembursku, v Nemecku a tak ďalej. Sú obidvaja si nositeľom druhého kiu, čo znamená tieto modrý opasok. Chýbajú ešte hnedý a potom budú mať čierny, čo tu budú skúčení medzi danistou. A teraz vám ukážu takú malú ukážku juda vlastne, čo vlastne judo je, jak vzniklo. Pôvod juda je z Japonska. Vymyslel ho Jigoro Kano, bol spôsob sebeobrany, boli zakázané používanie zbraní, strelné zbrane, tak Japonci bojovali len čiste holými rukami ako karate a judo. A na základe toho bol vymyslené aj judo. Teraz vám ukážeme takú malú ukážku toho juda, čo vlastne o čom to je. Sejza. So. Hej. To je základný pozdrav pri každom tréningu. Rozkliznenkáme, nech sa nám rozcvičia. Lebo vlastne o tom to je. Treba tu trošku gymnastiku, trošku sa rozťahať, aby si športovci na súťaže neučili medzi sebou. Ale ako ľahko to robí. Hop. Ešte sme nikoho nehodili, už to padá. To je pár dopredu, presne, prikaž. Hop. Tam pozadu ešte. Trošku gymnastiky. No? To vie Sofia. Ty Dám na ohybnosť. A ukončíme takisto, že sa rozcvičujú. Nie je to gymnastika, ale je to gymnastika. No teraz pozorím. Dúfam, že som to podarí, že neskočí inde. Dobre. Prvá rozcvička, teraz vám ukážeme trošku vlastne z toho juda, čo to judo je. Veru, radšej chod dole duše, lebo dostaneš. Teraz vám vyvedeme pár chodov. Vidíte, sú rozdiel oblečení v dvoch kimonách vlastne. Na medzinárodných súťažiach vždy každý pretekár musí mať zo sebou dva kimoná, biele a modré. Aby rozhodcovia vedeli usúdiť, kto vlastne prevádza tú techniku. Je to ľahšie, ako by to vyhral bielou. Teraz vám ukážeme nejakých chodov. Dáme ogoši. Ježiši, Sofia! Prvý je také menšie prevedenie ako pomalo, aby ste videli, ako vlastne sa robí. A to druhé, vidíte, že sa teda aj rýchlo. Dobrá, je slabšia. No. Voľby. Teraz pomaly ukazuje. Jaro musí pomaly a ona rýchlo. Hej, Pozri. Takto to tak vyzerá. No? Musím vás pozor, aby nebudete zjavista dole medzi vás.
nožu. Nož. Aha, Jarko, že daj mi paličku. Že je to nožík, úder z vrchu, nožík z vrchu. Je to páka, volá sa to úder karami. Potom je to proti kopu. Proti pristrkaní. Potom proti packe. Ale to neboli, lebo ona vie, ako má spadnúť, vieš. Ja si myslím, že by to aj stačilo. Máme nejaké zaujímavé, aby ste chceli vyskúšať. Aby ešte v budúcnosti dosiahli tie ďalšie farby tých pásov pri športovej činnosti. Köszönöm a Kánál Testvérpárnak a bemutató is. Megkérném a gyerekeket, még fel akarnak lépni, hogy